O ty! Západ slnka. Tak jak reklama na Taliansko. Sono la pubblicità di Italia. Čaute! Vítame vás pri ďalšom vlogisku. No, takže momentálne sa nachádzame na letisku v Budapešti, už takto klasicky, kde sa chystáme na náš zimný výletík, tentokrát Jarný, za jarným slnkom. taký jarný výletík. No ale my ideme za jarným slnkom. Takže ideme za jarným slnkom a ideme za jarným slnkom do Talianska. Konkrétne kam? Apulia. Puglia a teraz konkrétne Bari. Takže máme nabitý program, kde vás všetkých s nami zoberieme, tu inak aj Ocko. Ale Ocko je biznismen, takže Ocko si vybavuje nejaké calls. Čakáme, kým nám otvoria náš gateík a my sa vám ozveme, keď pristaneme. We're in Italia! Buongiorno! Už sme vonku z lietadla, sme na letisku, vyzdvihol nás takýto panko šofér. A ideme si vyzdvihnúť naše autičko. Tu sedíme všetky slečny, jak princezné, sedíme vzadu a chlapi nás vezú. Však Natík? Nie, jak princezne, veď my sme principesy. Jaj, vlastne hej. Takže prvá zastávka je plánovaná na Polignano a Mare. A taký fun fact o tomto meste je, že viete, kto sa tam narodil? Narodil sa tam spevák pesničky Volare. Tak oci? Volare. Oh. Cantare. Oh. Dipinto di blu. Leila ciska do hlavy. Ja som neškamala iba toto. Skenuje. Sme už v meste Polignano a Mare a vyzerá to tu krásne. Ja už vidím tú krásnu farbu vody. To sú naši traja mušketieri. Prosím pekne, robili sme to, že selfiečko rodinné. Nathanael povedal, že si nezmestí do fotky, takže chce ísť. Je presne tu, ten človek už takto chodí. A on povedal, že on vlastne bude v pozadí. Nathanael, zakývaj nám. Neviem, či je, ale toho, že vy ho vidíte. Kúkajte tu. To máš by euro. Ja som dostala euro, lebo som sa dotkla tejto vody od Leily, hej? Ale nemáš čas do banky. Skoro iba. Mami, aj ty si vyhrala euro. Nie, ja nechcem peniaze, ja som sa chcela dotknúť aj bez lejlušky. Oskar už vyhral. Ja chcela som povedať, že si plníme ďalší taliansky sen. Boli ale ďalšia časť taliansky. Nel blu, dipinto di blu. Felice di stare lassù. E volavo felice più in alto. Máme oni vlastný photoshoot. A mamke sa nepáčila, akú pozu Natík robil. Ukáž, Natík. Ojojoj. Je síce noc a je to zatvorené, ale toto tu je prosím pekne tá reštaurácia, ktorá je všade na Pintereste. A žrať nie je fajná, ale má úplne brutálnu lokáciu. Tu máme naše lazanie, ktoré sa nám pečú, ktoré sme si kúpili, prosím pekne, v Lidli. Hej, potom ideme inde. Do baterii? Hej. Fakt? Áno. Akože budem niekde ešte nebývať? Sypalo, si nevedel. My sme prišli do Talianska si pozrieť hokej, lebo ide o minútu skôr ako na Slovensku pre nás, že Natuško? Kvôli tomu sme takú diaľku merali. Čiže minútu skôr sme gola dostali. O minútu skôr sme dostali gól. Dobré ránko. A aby si mala všetko, čo chceš a aby sme chodili na veľa dovoleniek. Ďakujem. Ako už dávno aj predtým, a ja ti blahoželám k dokonalej mamke. Ešte vôbec nefúka. Tak sa ani nebude. Bude, ale až potom okolo 12. Takže chytám vitamín D. Lebo som si vitamíny nepriniesla tu, len
Nech naberiem odtiaľ. No, tu máme beauty salon na chystačky na náš veľký deň. Áno. Naše dnešné slnečné raňajky na balkóne. Chlapci, poďme na raňajky, motorky hučia. Mamka sa začala rehotať, ale ona išla dnúť. Všetci, keď sa pozrú, že to je to, tá uvidia iba nás. Ja ten fakt sa čudoval. Going back to the corner where I first saw you. Deň začneme v novom mestečku a tentokrát to bude Ostuni. Zaparkovali sme naše autičko a ideme sa v podstate prechádzať do mesta. Keď sme tak išli počas cesty, ono to je tak brutálne zelené všetko. Pozrite, Natanael si robí video z toho. Ako ja robím video, ale to vôbec nevadí. Pozrite, aká je zelená tráva. Normálne, že proste... Mami, ako si užívaš svoj narodinový deň? No, teraz si budem užívať prechádzkou, pozeraním, jedlom a tak. A jedna cheers tu. Ale počujte, Barandajeva. Neviem. A tu by mala byť taká super reštaurácia, kde sa po tých schodoch sú stoly a také na proste aperitivo tak večer. Ale vec je tak, že stoly tu nie sú a fúka, takže podľa mňa je to zavreté v tomto ročnom období. Ja sa vôbec nečudujem, ale tiež som to videla na TikToku a dávam vám tu názor, nech aspoň keď pôjdete tu v lete, tak nech tu môžete sadnúť a dať si nejaký aperolik. Po 100 rokoch hľadania po celom meste jednu otvorenú reštauráciu, tak sme našli a pozrite akú peknú. A máme ju samozrejme, áno, pre seba. Mamka chcela pomáčový džus, Lucko objednal a došla aj Fanta. Ja už tak nie jesť. Už to nie jesť, nechcem vodku, ja to nie jesť. Viem, ale hohe. I don't know. 20, I'm 20. Una foto tutti insieme? Dai, girate. Požehná Pán. Ďakujem krásne. Reštaurácia super, len majú problém s číslami. Takže pani učiteľka, dobrať ešte raz číslovky, zlé číslo mi priniesli. Som nechcela toto na vás pokrúťať, ako ste boli všetci od kakávka. Second round of photoshoots. Wait. Po našom kratšom odpočinku na ubytku pokračujeme do ďalšieho mesta a tým ďalším mestom je čo, mami? Martina Franka. A ja mám mapu. Veľa nás naviguje niekde do centra. Nikomu nehovorte. Ale hneď na začiatku sme odpočuli zle, takže to bude teda dlhšie, ale už sme na správnej ceste. Zakývajte. Vyplasť jazyky. Že, Noemka, upozorčujem. A tu ten kríček, on je, počkajte, on je umelý. Dobré ránko, ja vás vítam v tretí deň našej dovolenky. My sme už nachystaní, lebo vlastne je to až také ránko, je 12 hodín, ale malo fúkať dneska do obeda a po obede by sa malo trošku viac vyčasiť. Akože slniečko, pozrite, celý čas svieti, takže my sme sa už vlastne do obeda opaľovali na balkóne. My sme už boli na prechádzke. Áno, rodičia boli na prechádzke. Dvaja už sa aj prezliekli.
outfitči. No a teraz vyrážame do ulic, ideme do prvého dnešného mesta a to je Monopoly. Čo pozeráš? Parkovanie. No teraz sme určite nič robím, začne to robiť a už čo mi podáš do kamery, Fú, dačo. Vrazili sme do našho prvého cieľa. Zaparkovali sme takto pri mori. Wow, to sa ideme pozrieť, to vyzerá pekne. Ale naša hlavná úloha v tomto mestečku je nájsť nejakú reštiku, kde sa najeme, kde si dáme nejaký obedík a potom vlastne pokračujeme ďalej. Ale pozrite toto. Lilo, pozri, aké tu je. Oh, damn. Mila nevedela odolať hranolkám, tak máme aj hranolky. Ale inak žijeme na pici ostatní. My sme už po obedíku. Ako ohodnotíte dnešný obed? 10-10, mierna zima, mierne to bolo studené, Akurát to bolo vonku, to nám troška vadí. Tieni. Ale ináč chuťovo bolo veľmi dobrá pizza. Pre mňa to bola akože pizza principes. Aj hranolky boli super. Akože chuťovo to bolo super, ja som bola spokojná, len ja nerada jem, keď mám studené ruky, alebo keď mi je proste zima, takže to bolo kus také uncomfy, ale inak úplne pohode. Chlapi naši boli pozrieť autobus, sa im páčilo. To tu modré. To sú super ťaci naši. My vchádzame do ďalšieho mestečka, na ktoré sme sa veľmi tešili. A je to mestečko Alberobello. Je to presne jedno z tých, ktoré proste som videla asi miliónkrát na Instagrame. Zaparkovali sme si autičko dole do centra, kde vlastne sú tie truly domčeky. To boli asi nejaké 3 minútky, takže fakt akože úplne rýchlovka. Je tu oveľa menej ľudí ako počas sezóny, fakt akože veľa vecí tu je aj pozatváraných, ale vôbec nám to nevadí, lebo ľudí je tu oveľa menej, čo je super. Máme okolo seba takéto domčeky, ktoré sa volajú truly. Asi. To je Bobby. Veľká veľkou. Viete čo, lebo pozrite, táto tuny čierna sa mi lepšie hodilo, mám černé nohavice, ale ja som zobrala iba jednu kabelku, len tú bežovú. Ale vlastne Lila sa viac hodí moja bežová, tak sme si ju takto switchli. Takže v podstate ja nosím Lelinu, a Lila nosí moju. Either way, vyzeráme, keď neobideme, máme krásne fotky a chodite pozrieť náš Instagram. Samková bodka Lila a Noemi Samková bez bodky. Lila. Prejsť trošičku sama. A našla som takýto spotík krásny. Proste na pikniky a takéto. To je dokaz pre Noemi, že keď som sama, tak keď možno natočím takú rozumnú vec. Občas. Veľmi malo. A musím z nejakú cestu naspäť. To je trošičku problematické. Ale nevadí, to je celkom fajn, máme takú kamerku. A začnem vlogiť. Ja už mi volá Ocko. Anyway. Čau, Oci. Oci? Nepočujem Ocka, nevadí. Idem k vám. Tam sú truly. Tam sú kvety. Tam je Ocko. Tam je Noemi. A tam, kde ukážem presne prstom, to tam je Eriť. Čo? Tam nám Ocko robí fotky stále. A pozrite, aký má aký má obal na telefón. Čapku ako má. To je taký, vyzerá taký... Tak jak reklama na taliansko chodiaca. Povedz čo po taliansky. Sì, certo. Sono la pubblicità d'Italia. Paráda. Okay. Dobre, poďme, na sa ti s nami zbije. Nie, na ti sa pozbije. Nemije. Prečo by som vás bila? Ja vás nikdy nebijem. Vôbec. Lejla? Poď. A najmä pajdame po uličkách mestečka. Čo? Dobre, nami. Ja si myslím, lebo raz sa aj mne povedať, že povedať vtipné. Takže... Vystupujeme v ďalšom mestečku, tentokrát v Locorotonde, tak?
Áno, áno, správne. Áno. Mamka sa teší, lebo nám to trvalo všetkým vlastne niekoľko dní, kým sme sa naučili vysloviť Loco Rotondo a povedala, že kým tu dojdeme, tak to všetci musíme vedieť. Takže, mami... Ešte chceš hovoriť niečo? Hej. Môžeš. Noemi nemá slov. Powiedz pešo. I've seen it last for 30 years, seen it bloom and end in tears. I've seen it after school and in the park. Sat right across me on the tube, seen it miss a stop or two, seen it trying not to fall apart. Reálne išli sme úplne náhodne do tohto mestečka, tak trošku sme počítali s tým, že možno už bude aj tma, ale prišli sme úplne ideálny čas na západ slnka. Dobré ránko, vítame vás v ďalšom dni nášho vlogisku. Máme pondelok, my sme sa už stihli odčekovať a presunuli sme sa z ďalšieho mestečka a tým je Matera. Podarilo sa nám niekde zaparkovať v meste, len takto na ulici niekde. A v meste je veľmi ťažké nájsť nejaké parkovanie. Takže sme radi, že máme niečo a asi tu ostaneme aj do zvyšných dní. Ocka sme vyslali na misiu, aby zaplatil parkovanie. My sa zatiaľ dávame dokopy. Jela si pokope? Som v pokope. Môj fitna dneska rifle z hemka, kušura z nevkade, kalinkanka veľká a last but not least kašička na rýchly snack. Dorazili sa k prvému výhľadníku na mesto Matera. Mám pocit, že som dlho zlela, lebo už rozprávam ako ona. Bubi má prosím pekne pripravené celé toto mesto. Má urobený program pre nás a povedala, že sa bude veľmi veľa chodiť. No, bude sa veľa chodiť? Bude sa veľa chodiť. A ja si myslím, Emi, že tadiaľ sa vozil James Bond na aute. Musíme overiť. Kostol San Pietro Barisano, ktorý sa nachádza vedľa výhliadky, je najväčší skalný kostol Matere. Keby ste chceli vedieť, tak tu bol natočený James Bond No Time to Die a naše dnešné velenie, a.k.a. Leila, sa rozhodla, teda nám zistila, že tu je to miesto, kde sa naháňali, či strieľali, či čo sa robili? Strieľali. Nachádzame sa na námestí Vittoria Veneto a je čas, aby sme zložili kabáty, na to už aj zložila aj sveter, pretože máme teplunko, svieti nám slniečko, no nie ani jeden mračík, pozrite. Takže si to užívame. Ja som tam robila fotky. Jedna trošku viac, jednu k sebe. Ja som tam robila fotky, takže teraz Leila povedala, že musí aj ona tu mať fotky. Najmä ja tu máš robiť fotky. Vidíme na tebe. Okej. A tentokrát vyhľadík z druhej strany. Začali sme na začiatku niekde tuto, pri tej vežičke, keď si pamätáte.
A teraz sme úplne na druhej strane. Tieto domčeky v týchto skalách sú druhé najstaršie osídlenie a prvé je už iba Petra v Jordánsku. V dlhom vyberaní sme si konečne vybrali reštauráciu a pre mňa bude úplne, že topka, lebo sme sami na teraske. Prišlo naše papaníčko. Aj pitie. Linguine. Orecchiette. Myslím, že ragu. Di ragu. Natek začína bruschettou. Mamka má zemiak. Zemiak so syrom a s opekanými papričkami. Ale je výborné. A ja sa tu opaľujem a pritom idem ochutnať tieto testovinky. Tieto tu. Našli sme náš bod číslo 7. Tu uvidíte tie domčeky zblízka, vidíte? Tu je akoby diery, akoby v jaskyne. To je múzeum, kde viete vidieť reálne izby, ako to vlastne vyzeralo vnútri týchto jaskýň, v ktorých bývali ľudia. Vstup si treba kupovať, ale nie je to tak veľa. My sme 5 zaplatili nejakých 18 €. V 50. rokoch tu reálne bývali ľudia? Hej, v 50. neviem, ktorom ich vysťahovali. A ešte, aj tak tu boli zvieratá všade. Nemusela MK. Súčasťou našej prechádzky mestom je aj príchod nášho nového ubytka. Výhľadík. Wow. Pol hodinku sme si oddychli, dali sme sa dokopy, rozdelili sme si postele na našom ubytku a pokračujeme ďalej na našej výprave. Na chvíľku sme vlastne stratili naše auto, lebo my sme ho zaparkovali niekde v meste, ale sme si nepozreli, aká to je adresa, ani aká to je ulica. Ale pani na ubytku nám nechala, to vyzerá celkom fajn, či ne? Pani na ubytku nám nechala nejaké keksíky, také škoricové a tie boli veľmi fajné. Takže ideme si do nášho autička po veci, keďže parkujeme nejakých takých 10 minút do nášho ubytka, lebo naše ubytko nemá garáž a tu sa proste ťažko parkuje a nedá sa ísť vlastne do centra, ak nemáte tie rezidenčné karty. Takže ideme do našho autička po veci a potom uvidíme, že čo, ale chceme si určite odniesť veci na ubytko najprv. Takže my kráčame aj s našimi batvoštekami. Naspäť domov. Trošku sme sa nezhodli na trase, takže Lela chodí tak niekoľko veľa metrov pred nami. Sledujeme, ako už začínajú zapínať svetla na týchto domčekoch a tešíme sa na večerný krásny výhľad. Sú chlapi tiež z batohní. Odkiaľ nosí taštička jedlo naše. To som úplne tak jemne hádal, že by si to chytila cez... A to smelo, že... Povedem malu. Niečo, super, dokonale. Nazdravené. Čím je neskôr šutina, tým viac sa to tu zvrtá. Môžem vás, deti moje, poprosiť ešte o jeden kúsok Twixu. Mám tam rozbalený. Ďakujem. Jak si si... Ďakujem a opakovil do koša. Ďakujem. Vybrali sme sa na večernú prechádzku, aby sme videli aj zasvietené celé mesto, celú Materu. Lela práve zistila, že vlastne má byť do pol hodiny na intraku. A nestíha. A nestíha proste. Píšem ospravedlnenku. Už čukám. Dorazili sme našho cieľa, našej vyhliadky na mesto, kde vidíme, ako je vysvietená. Keby tam to svietia, to by to bolo wow. Ale vlastne, že to by nikto nebýval. Lebo vlastne to mesto bolo v koľkých rokoch?
1957 boli všetci obyvateľia vysídlení, vzhľadom na to, že tam ešte bývali v jaskyniach. Tak to bola proste, lebo to proste bola príliš veľká chudoba, takže im radšej postavili úplne nové bývanie. Ale vlastne aj tí ľudia, ktorí vlastne boli vysídlení a dostali nové bývanie, tak sa im nepáčilo, aj keď tam mali vodu a elektrinu, tak proste vždy tu utekali a museli zať stráž, aby tu strážili jaskyne, aby sa do nich ľudia nevracali. No ale proste pointa je, že eventually sa tu vrátili proste ľudia a zistili, aké to je pekné. A eventually sa z toho stalo Európske mesto kultúry. Otoč to na teraz. Ani sa neopovážiš. Otoč to preč. Dobré ránko. Keď tamto otoč na sebe, tak sa otočím. Bolo vidno to nádhernú materu za tebou. No, naši rodičia sa už vybrali na prechádzku a my sa ideme pomaličky zobudzať do nového dňa. Sme sa dneska ráno rozhodli, že sa ešte pôjdeme prejsť trošičku. Respektíve mamka s ockom, ja som bola iba dobehla som za nimi. Ale stretli sme pána, ktorý si akurát robil budku, meral vec na budku, takže asi sa o chvíľu bude spoplatnené. Výhľad z balkóna. Balkón je už obsadený, ja sa to už nevopchám na raňajky. A my obcháš takovú miesto. Tu sa môžeš postaviť. Tu na stojáka je môj... Ešte som taká chodulinka, 20-tnička. Toto je naša finálna fáza tohto ubytka, kde sa už všetci chystáme, aby sme sa očakovali. Nadnáho sa proste pekne vyhrieva, ako taká jaštierka. Tu chcela ísť spať, ale mamka mu nedovolila. To musela ísť do postele. Náš posledný výhľadík na Materu. Posledné fotečky. Ešte trošku posledného slnka, ale pomaly sa už lúčime. Ockovi sa prosím pekne veľmi páčia pandy od Sardinie, takže teraz počítam na ceste, koľko je kedy pand. A cestou tu napočítala koľko? 70 koľko? Pri 77 skončil, prosím pekne, takže uvidíme, čo bude teraz cestou na letisko. Po veľa schodoch a kopci už sme hore a tohle je naša konečná. Už ideme v autičku, kufre, teda batohy máme v kufri a ideme pomaly na letisko. Kto je smutný? Ja. Tutti. Tutti. Užívame si posledné momenty slniečka, pretože to je krásnych 17 stupňov slnečno aj v dnešné ráno. A na Slovensku to tak nie je. Bude veterné, takéto. Dobre, Leila, fuj. Auto sme už odovzdali, trvalo im to trošku dlhšie, kým prišli, ale zistili sme, že preto, lebo niekto im nabúrali auto, čo oni požičiavajú, takže bolo také, že OK, valid. Ale inak sme boli fakt, že veľmi spokojní s požičovňou, aj s autom a tuto vám dám aj názov, takže určite odporúčame. Sme v Budapešti, pristali sme úplne v pohode. Úplne nás to roztrosilo po celom lietadle, že fakt sme mali miesta, že dvojka, potom 11, 16, 20 a 32, takže všade sme boli. Ocko bola babka. Ideme si vyzdvihnúť autičko a ideme do Mekaču sa napapať. Samozrejme, klasicky. A potom ideme odviezť Natanaela do Budapešti, skadiaľ pôjde domov. A potom pôjdeme k nám domov, lebo Leoník nám robí večeru, takže na to sa už teším. Náš prvý článok sa odpája od nás. Však Natanael. Pánom Bohom. Plížil som. Až tak čo nám chceš dať? Odkáž niečo poslané do celého logu. Nepíšete ako psi. Non piskia. Da Luka. Da Uka, ty. Čau, Nati. Čaute. Ja už som ťa objímal. Máme výmenu na poste šoféra. Ideme teraz Ocko.
A my máme malú jazdu po Budapešti, ktorá je by the way jedna z obľúbených miest Leonových, aj mojich. Ak chcete vedieť prečo, tak tu si pozrite toto video. Tretia zmena šoféra. Vždy sú nespokojní s každým šoférom a každého vymenia. Ale počkajte, keď príjemia. To je iná jazda. Neviem, či vyjde tento vlog. A tuto sa s vami rozlúčime z dnešného, alebo tohto vlogu. Všetci tu. Čaute. U nás doma. Prišli sme a pozrite, máme kvietky. A potom tu máme Leonika ako na novú večeru. Takže dúfame, že sa vám toto video páčilo a my sa ideme napávať. Čaute!